Gala programu predchádzalo slávnostné defilé folklórnych súborov, ktoré sa vydali pešo z námestia Slobody smerom k ihriskám, kde potom štartoval gala program. Úvodom podujatia prítomných privítali moderátori Milan Hemela a Andrea Stanivuková. Odzneli aj príhovory predsedu Matice slovenskej v Srbsku Juraja Červenáka, predsedníčky obce Báčsky Petrovec Viery Krstovskej, tiež predsedníčky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanky Petrákovej, predsedu Matice slovenskej na Slovensku Mariána Gešpera a veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Michala Pavúka, ktorý gala program slávnostne otvoril. Stretajme sa, aby sme na seba nezabudli a zabudnutí sa nestratili. Hovorím túto krásnu myšlienku len preto, lebo nám je prepotrebná, lebo pomaly a pomaly je nás stále menej. Proste sa bojím nového ščítania občanov, koľko nás bude. Teda musíme sa stretať, musíme sa venovať sebe, musíme chodiť na takéto programy. Myslím, že aj dnešný bude pekný, keď ho Janko Slávik robil. A nezabúdať na seba. Máme pred sebou ešte aspoň 280 rokov ako za nami, aby sme tu pretrvávali a žili aspoň tak, ako dosiaľ, ale ja by som chcel aspoň trochu lepšie. Tento koncert je aj prezentáciou vrúcneho vzťahu mladých ľudí k tradičným kultúrnym hodnotám a úcta k tomu, čo ich predkovia stáročiami vytvárali, pestovali a ktoré sa oni s láskou snažia zachovávať, lebo tieto tradície sú hlboko zakotvené v našej identite a kultúre. Slávnosti nás všetkých zjednocujú nielen v našom prostredí, ale aj o mnoho širšie, v kontexte celého slovenského zahraničia. Sú prehliadkou toho najlepšieho, najtvorivejšieho a najslovenskejšieho, na čo nás naše spoločenstvo v Srbsku môže byť hrdé. A to nie iba v Báčskom Petrovci, ale i všade tam, kde počuť našu materinskú reč. Slovenské národné slávnosti sú taktiež autentické, ako je autentická Matica Slovenská, už je jedno, či v Báčskom Petrovci alebo Martine, lebo aj slovenské národné slávnosti vyšli zo slovenského ľudu, v zájme slovenského ľudu a prospech slovenského ľudu. Preto vám prajem do budúcich rokov len to najlepšie a môžem vám povedať zo strany Slovákov, materského národa, ktorý však rovnako srdce mu bije ako vám, Slovákom vo Vojvodine, že bez ohľadu na rôzne oscilačné krivky historické, vrcholy a pády, aj súčasné problémy prekonáte a bez pochyby tu budete nielen 280 rokov, ale ďalších 1100 rokov, ako aj náš slovenský národ v Slovensku. Slovenské národné slávnosti sú stelesnením radosti zo života a národných tradícií a stali sa fenoménom i nenahraditeľnou súčasťou života Slovákov. Zjednocujú nás všetkých bez ohľadu na náš pôvod, postavenie či zmýšľanie a tak tomu bolo od nepamäti. Chcem vás preto povzbudiť do vašej ďalšej zanietenej každodennej činnosti počas celého roka, aby aj v ostatných slovenských obciach, v Báčke, v Banáte, aj Srieme, aj v ďalších častiach Srbska. Nasledovali vystúpenia našich folklórnych súborov. Ako prví sa predstavili členovia mužskej speváckej skupiny Kultúrneho centra Aradáč Zaradáča s mesou pod názvom Keď si náš cáne tieto vyspevúval. Tanečná skupina Kus mladosť z Lugu podala štilizovaný tanec Borovka. Spievala aj mužská spevácka skupina Kultúrno-umeleckého spolku Petrovská družina. V ich podaní odznela zmes slovenských ľudových piesní Dobre nám tu bývať. Dievčenská tanečná skupina Kus Petrovská družina sa predstavila tancom Nevydávaj sa ty dievča ešte. Nasledovalo vystúpenie miešanej speváckej skupiny Kus bratstvo z Hajdušice. Pomaly sa krútia Hajzebámskie kolesá je názov zmesi slovenských ľudových piesní, ktorá odznela v ich podaní. Kos jednota z Hložian, staršia tanečná skupina, zatancovala tanec polka a po nich ženská spevácka skupina Kus jednota zo Šídu predniesla zmes slovenských ľudových piesní pod názvom Odpadov mi z muškátu kvet. Nasledoval štilizovaný tanec Tí kulpínsky beťári v podaní mládežníckej tanečnej skupiny Kus zvolen z Kulpína.
Ďalej nasledovali vystúpenia Lužanov a ochotníkov z Hložian. Ženská spevácka skupina Kus Mladosť z Lugu zaspievala Stratila som pártu a tanečná skupina podala tanec Keď dvor stíchne. Kos Jednota z Hložian, ženská spevácka skupina, oslovila publikum zmesou slovenských ľudových piesní a štilizovaným tancom v tom hložianskom hornom konci staršia tanečná skupina rovnakého spolku. Na záver podujatia si všetci účastníci spoločne s publikom zaspievali hymnu slovenských národných slávností Po nábreží koník beží. Scenár gala programu mal na starosti Ján Chalúbka a réžiu Ján Slávik. Podujatie finančne podporili Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, tiež Pokrajinský sekretariát pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami a Pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné spoločenstvá.